Asi toto si povedali študenti Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, ktorí plánujú na 1. apríla, celkom príznačne, deň bláznov, splaviť rieku. Ale ono má to aj tak trošku hlbší zámer, aby sme si len nerobili srandu. Im totiž to trošku robí problém prepraviť sa počas vyučovania z jednej fakulty na druhú. Viac už Diana Kluková. Na to minimálny čas, na túto prepravu, autobusy sú preplnené. Tak vlastne chceme vtipnou formou, keďže je 1. apríl, humorne poukázať na to, že niekedy je ľahšie ísť do školy po vode, po pevnine. Zaujímavé. A to čo je, že minimálny čas? A ako ďaleko sú tie budovy od seba? Akú diaľku musíte prejsť? To by ma zaujímalo. Z jednej strany mesta na druhú stranu a tam máme medzi jednotlivými hodinami 15-minútové intervaly. Tak Nitra je pomerne veľké mesto, tak si to viem predstaviť, že to nie je až taká sranda, preplnené autobusy a keď začne byť teplo, tie lehodné vône. Ale zas, keď si teraz predstavím, že ja by som mala ísť splaviť rieku so všetkými tými mojimi svalmi a športovým nadaním, máte tam aj niekoho, kto to fakt vie? Lebo ja by som sa inak bála a potom môže sa ku vám pridať naozaj ktokoľvek, teda aj ja. Máme spolužiaka, ktorý sa pravidelne splavuje, tak ten nám poradí, pomôže a poskytne nejaké rady. Je 9 raftov 6-členných s tým, že podľa počtu ľudí pôjdu rafty. No paráda teda, tak ja vám už len držím palce, nech vám vyjde počasie a nech nepopadáte do tej vody. Aj keď áno, už si viem predstaviť teraz mojich kolegov, ako by protestovali, veď mladé študentky vo vode. Rádio Anténa. Michaela Kertéšová.